Vážené dámy a páni, nikdy nebola korupcia tak blízko pri premiérovi vlády Slovenskej republiky. A túto vetu zopakujem ešte raz. Nikdy nebola korupcia tak blízko pri premiérovi v celej histórii Slovenska. Probíhali neformálne diskusie so slovenským premiérom, ktorý sa účastnil pán Topolán, pán Fico, pán Vyboch a ja, čo povedal vlastne na vaše otázky, to je to príklad. Ale boli to neformálne diskusie, nebyli to skúsky formálne, čo sme nebyli ani v premiérskom programu, tam boli uverejne ako osobu, ktorú mohli povedať. Tak, áno.